Runway. Nie je to len časopis. Je to svetová ikona. Kľukatá cesta, ktorá nás napokon opäť spojí. Zdravím. To, že nám sem zablúdil z outletov. Prepáčte, čo je zač? Ty ju poznáš? Poznám ju? Som Andy Saxová. Andrea. Je to jedna z mnohých Emily. Jedna z čoho? Tento rok ikony ovládnu celý svet. To sa mi hádam len sníva. Ahoj, Emily. Aj ty ju poznáš? Veď sme boli v Runway spolu, Miranda. Ozaj? Kde som bola ja? Diabol nosí Pradu 2. S čím chceš začať? Som nová vedúca vydania v Runway. To si robíš srandu. Áno, sme fakt nadšení. Vtipné, ako si sa zmenila. Vážne, si sebavedomejšia. Napriek tomu tvojmu obočiu. Už čoskoro v kinách.